Angie. Želám si, aby bola mŕtva. Chceš si pozrieť exterminátora? Kit? Sedíš mi na nohách. Také nič nie. Angie. Môžem ti niečo povedať? Chceš si pozrieť exterminátora? To je od 18, nie? Ja nás tam dostanem. Kit. Môžem ti niečo povedať? Čo dávajú v Odeone? Nedovolí mi to, že? Nehovor jej to. Nemám peniaze. Ja vám to zaplatím. Bude sa hnevať však. Ja sa jej namiesto teba spýtam, ak chceš. Nemám peniaze, nechcem, aby si platila. Nehovor jej to. Nemá ťa rada. Ešte mi ostali 3 libry z narodenín. Povedala, že ma nemá rada? Tak teda pôjdem sama. Nedovolí ti to. Budem musieť ísť s tebou. Nerozumie sa to? Bála by sa, kto si vedľa teba sadne. Nie, nebála. Aj tak ma má rada, aj tak ma má rada, aj tak ma má rada. Tak mi to povedz. Čo ti mám povedať? To teba nemá rada. No ja nemám rada ju, takže smola. Angie, viem, že tam niekde si, choď sem. Včera večer, keď som bola v posteli, myslela som, že viem vecami pohnúť. Vieš, pohnúť vecami tým, že na ne myslíš, bez chytania. Včera večer som bola v posteli a zrazu padol zo steny obraz. Aký obraz? Moja starka, ten obraz. Nie ten plagát, ale tá fotka v rámiku. A spravila si niečo, aby spadla? No musela som. Ale myslela si na to? Ale nie na to, ale na niečo. Nemyslím, že je to celkom vhodné. Vieš o tom mačiatku? O ktorom? Je len jedno. To mŕtve. Fuj, čo s ním? Včera večer som ho počula. Kde? Chceme? Čo by sa mohlo, keby som sa nechala celú noc samú v tme? Nemohla by si, šla by som domov. Nemohla by si. Šla by som domov. Nie, nemohla by si. Nie, to by som ja povedala. Ale mohla by som. Nie, nemohla. Šla by som domov. Potom by si to nemohla počuť, bola by si ignorantka. Môžem to vidieť cez deň. Nie, cez deň to nemôžeš počuť. Nechcem to ani počuť. Len sa bojíš. Nie, nebojím. Si strašná. Zabijem moju matku a ty sa budeš pozerať. Ja sa nehrám. Bojíš sa krvi. Tu. Vidíš? Mám svoju vlastnú krv. Teraz som kanibál a možno sa zmením na upíra. Ten obraz nebol dobre pribitý. Budeš musieť spraviť to isté, keď to dostanem. Nie, nemusím. Bojíš sa. Urobím to možno? Nevadí mi, ak sa na mňa pozvraciaš z vratky, nevadia. Tak sa odtiaľ tu nedostanem s kapem. Idem domov.
Moja mama ťa aj tak nemá rada. Ani nechcem, aby ma mala rada. Je to štepka. Nie. Ale áno, robí to s každým. Nie, nerobí. A ty ani nevieš, čo to je. Ale áno, viem. Hej, tak mi to povedz. Všetko nás to učia v škole, ty genius. Je to v telke a nikdy si to nerobila. Ale áno, robila. Nie, nikdy si to nerobila. Ako vieš? S kým? Nepoviem ti. Ty si hovorila, že mi všetky tajomstvá hovoríš. No, tak som klamala. S kým? Nepoviem. S kým? Nepoviem. Nemôžeš mi to povedať, lebo si to nikdy... Angie! Kitty? Si tam, ty? Mám tu nejaké čokoládové sušenky. Poďte a ja dám variť vodu na čaj. Chceš čoky keksík, Angie? Malá skurvená znita piča! Môžeš tam aj ostať a zdochnúť, zamknem zadné dvere! Keď je vojna, kde je najbezpečnejšie miesto? Nikde. Nový Zéland. Podľa mojej mamy. Angie, pôjdeme na Nový Zéland. Ja tu neostanem. Pôjdeme na Nový Zéland. Nie si na to dosť stará. Ty nie si dosť stará. Ale áno, som dosť stará na výdaj. Nechceš sa vydávať? Nie, ale som na to dosť stará. Zistila by som, kde to zhodia. Postavila sa presne na to miesto. Nezistila by si. Zistila by som. Nezistila, ty hlúpa, je to tajomstvo. Kam ideš? Nepoviem ti. Prečo? Je to tajomstvo. Ale ty mi všetky tajomstvá hovoríš. Nie skutočné tajomstvá. Bojím sa vojny. Zabudni na vojnu. Nemôžem. Musíš, je nutná. Spomeniem si v noci. Ja tak spravím niečo iné. Angie, no tak čo, Angie? Je to vážne tajomstvo. Moja mama hovorí, že s tebou niečo nie je v poriadku, keď sa hráš s niekým v mojom veku. Povedala, že tvoji rovesníci to presne vedia. Hovorila, že sa porozpráva s tvojou mamou. Povača si klamárka. Nedorobí ti. Povača, že rieš hovná. Ona to povedala, že nie ja. Rozdáno, odídem a ty nebudeš vedieť, kde som. Dobre, tak choď. Prepáč. Som unavená. Máš ma rada. Neviem. Máš ma rada. Povedz mi, kam ideš. Prisaháš? Prisahám. Idem za tetou do Londýna.